Keď prší aspoň kvapka. To je balkon. Mne na tom záleží. Dobre. Viktorovky. Lenia. Rada mama. Či prší dáš, či sneží. Na Mne na tom nezáleží. Áno, chlapci, idete. Prečo práve ja? Aj Kovky pri tebe sedí. Čo je Kovky? Pusti to tam. Pičko ide, výška. Ide blízka, nebohla. Riadne do piči. Ťa rada mám. Paľo, aký túlo, mama. Riadne tu. Lenia. Ťa rada mám. Či prší dáš, či sneží. Akurát sme pri vode, na Slatine. A je nám fajn. Lážo plážo. To brucho mu na... Spievame si, akurát môj brat Marek Berky má narodeniny. A všetku túto zábavu venujeme jemu. Tak tí, čo chcú, nech mu poblahožajú všetko najlepšie k 22. Mne na tom nezáleží. Prečo práve ja, Lenia, rada ťa má. Teraz ste akurát videli a boli ste svedkom toho, ako Marek spieva. Toto je venované jednému človeku. Volajú ho Jogi. Táto chvíľa ostane do konca života medzi nami. Napni hrudník. Filipe. Iba pre Mareka. Len pre Mareka. Je to tam! A ešte počkaj na prednášku druhé, ja? Je to tam! Brucho sa ti dvíha. Pálo, teraz povedz si niečo, venovanie pre Mareka. Lebo práči, ja. Rada má. Kvičko, kam idete? Cikať, hej? My vás kamerujeme, my sme toho všetko nakrúcame. Ideme? No dalej. Marek, je to tam, aha. Máme tu čučo. Áno. Stolové Kde to víno. nalije? Opa! Toto je stolové víno, chlapi. Páľo, daj Romanovi pohár. Toto je za 65 centov. Ajde, čavale, hopa. Kde ho mám? Roman, vypí to. Na zdravie, Marek. Zdravie, bratku. Aby ste bol zdravý. Aby sme boli furt takto spolu, všetci do jedného. Veľká je voda Aby sme sa znášali, chlap. Vymenuj mená. Aby sa neroztrhal Marek, obraz. Ivo, Paľo, Jano, Kvičko, ja. No to je veľká voda. Volajte nás. Marek. Familia. Veľká Familia. Vokale. Zo spodu, hej. Ja ťa žerem, more. Na zdravie. Som si zapláva more, zle mi je. Aj. Paľovi akurát teraz zle, aha, pozrite sa tangače má na sebe. Dykto veľké pele mu tam. Čo má ako konár na Slatine na strome. Akurát teraz ide sa hodiť do vody. Áno, šipkáker. Pozrite na tú okruhlú riť. Dobré miesto, nie? No to je výborné, že Kvičko sedel. To môžeš oprieť. Hopa, to je Jano. Sme rodina, počkaj, či nám vidno káru. To je Lakato Ščonka z Kovošrotu. On má rád sadomaso, obľubuje túto praktiku sexuálnu, aj fetíš a samé kula a všetko. Toto bude venované, keď pôjde dobrá pestička, toto bude venované všetkým chlapcom, čo sme medzi tu nami. Čo sme buzeranti, všetci, čo sme buzeranti. Čo sme teplí, horúci. Ja som prvý. Ja skúsim Marekovi zaspievať, keď bude dobrá pesnička. Ja mu podám ten výkon, čo chce. Ne potom na ňom záleží, čo bude žiadať. Spravíš mu povoli, hej? Jasne, jasne. Všetko mu dáme, všetko, čo vyťane, je jeho. Aj ja mu vyhovím, aj keď mi je brat, ja mám veľkú pušku. Ja mám takú Winchesterovku. Takú bratskú lásku mu ukáže. Marek nám dal akurát pušku, teraz vyťahol z gači pušku. Nie, Marek! Marek, nie, Marek! Nechoď ku mne, Marek! Marek, však daj takú dobu do piči na zaspievať. Pušku chce? Jasne. Teraz to môžete vidieť, Marek tancuje, Marek. Kde je Paľo? Kde je Škvičko? Akurát hrá Mackenzie, Backstreet Boys.
Akurát Paľa vidíte v potoku. Paľa vidíte v potoku, Paľa. Nemoč. Paľo akurát pláva, Paľo. Paľo vie plávať, má plavecký kurz. Dobrá voda teraz, ty koko. Paľo akurát teraz chválil vodu pred chvíľkou, že je dobrá voda. Kdež ho má? Akurát kričí na Romana, na svojho kamaráta. Chlapci sa akurát radujú, lebo videli Paľa, ako vystrelil do vody. Roman akurát sa, no. Čo si však je zimná? Kde? Zimnáva. Vyjadril k tomu, že voda je zimná. A vravím, že je zimná. Ale je júl, nechápem, čo k tomu chce povedať ešte. Pozri, aká je špinavá na to tú vodu. Že špinavá, vyhovára sa chlapí, chápte to. Chápte to? Nevie plávať. Áno, cigán sa bojí. Veľký muž nevie plávať, akurát, že hrudník napína. On hrudník napína, chlapi, boha! Tam, áno! No by som sa hodil aj vec, to neverím. Hodaj, väčší zahodil, Marek chce povedať, že väčší by zahodil. Chlapci, jediný cigán, čo sa nebojí vody. Čistotný je. A to je Paľo Berky. Z detvy, Čo je na biči. baterky? z osmičky. Nemám rád sa doma. Kvíčko je tu s nami. Tam je to Kvíčko. Iba natáčaj, Paľo, skoro! Áno! Aj Roman skočil, máme to tam. Je to tam, chlapci. Ste veteri. Máte blátnu zelený Veter je, dobrý veter! Viete, chlapci, viete plávať. Dobrý! Postrach, všetky chlapci, postrach! Ivo, Hoda tu na! my dvaja postrach! Áno, osmička panelák. Poďte, poď, držím ťa! Šváby a potkani a tak. Poď! Bejvoč, chlapci. Ideme k brehu! Poď! Ty k brehu, poď! Bola tu taká veľká. Brehu, brehu! Ty krič, áno, pomoc! Krič! Ber ma dole! Ty krič! Ber ma stane dole, áno! Plávaj! Plávaj, áno! Áno! Rýchlo, hoďte koleso! Parádna voda, ty koko. Jaj! Čavez, Ero, Čavez. Ja ťa zdravím. Ja, aha, predlakte. Vlastne zapeste, díky ti. Pusti cez telefón. Tu je akurát Ero z detvy tiež. A to je čo toto? Radio. To je radio. Riadna vec. Na MP3 Radio a cigánske tak. pesničky. Hej, No na USBčko. na USBčko. Hoj, Kvičko, bola do malej vody sa mi bez Kvičko. Kvíčko, non-stopka, Kvíčko. Nalejte chlapcovi. Boha, kamarát. Páno, pozrite na ňo! Áno! Páľo, otrhni ten chodník. To je nič! Roman je už vonku z vody. Áno, zachraňoval som do piaceho, nakoniec vyskytlo, že on mňa topil. Krásne. On mňa topil. To plavčici všetko postupujú takéto riziko. Pozrite teraz, čo robí tá príšerka. Dajte ma.